Ja na teba prezradím, že ty si aj vedec, v podstate dostal si aj cenu. Aká to bola cena? Kryštálové krídlo za medicínu a vedu. Fantastické. Ako stíhaš vlastne popri tom, že robíš vedeckú prácu aj hudbu? Pokúšam sa to nejako tak spojiť, ako keby tie prekryvy sú tam aj tie profesionálne, možno nejaké nápady vznikajú z tej vedeckej oblasti, ktoré sa potom dostanú do hudby a naopak zasa vo vede je treba mať takú tvorivosť a otvorenosť a to si cibrím a trénujem vlastne aj v tej hudbe. It was gone. A room was quiet, only heaven could be more. My mind took in everything it was. I felt nothing I can explain. That morning might have been rain. New Model Rádio. Pestrá hudba pre náročných.